to nie a hlavne, že to mám ja. Kde? Kdy ten hotový? Na okne nič nie je. Tam nie je, to je elektronika, som povedal. Hodne. Počkaj, to nie je čo. Odfoď to za mnou, odfoď sa. Turboškola, forever. Young. Dámy a páni, toto sa, ako ste videli, toto je spolok turboškoly. Hovor ako niečo k tomu. A choď medzi deťmi. Deti sa hrajú na našom krásnom Vianočnom tábore, kde Huliakové dobrodružstvo. A ako ste si všimli, práve hľadajú nejakú sladkosť, čo je veľmi zaujímavé. Pre nich to je nejaká lákavá, tam je prezad. Nevystraj! A ako to... Toto je naše najmladšie, najúrevanejšie dievčatko. Pristaň, vidíš. A nie je to ono. Počuť to, najkrajšie. A vy ste hotoví? Haló. Čo tu dám hádať? Pozdrav kameru. Tešilo ma. Tešilo ma aj mňa. Idem na takú malú potrebu a ako hovorí Ludwig van Beethoven, idem komponovať. Asi v telke. Toto je Deniska naša. Urob. Pozdrav niekoho. Adam, pozdrav niekoho. Hľadáme cukriky, zatiaľ sme nič nenašli. A ona našla ako prvá. Ukáž nám dôkaz. Cukrik. Wow, našla, super. Našiel si niečo? Klaudia, našla si niečo? Jak to, že nie?